Zdravím všetkých, ktorí milujú dobré jedlo. Poďte si dnes so mnou pripraviť domácu pizzu, ktorú milujeme nielen my, ale aj deti. Nechajte ich, nech vám pomôžu s prípravou cesta, miešaním omáčky alebo výberom surovín na pizzu. Strávený čas bude veľmi príjemný a pizza deťom bude o to viac chutiť. Tak poďme piecť. Pripravte si aj vy spolu s deťmi výbornú domácu pizzu s kvalitnými produktmi od CBA.